Fakt to môže vyznieť divne, ale ja, keď mám dať 15 eur za podprsenku, naozaj, není to blbé? Za ženy. No. 0. 300. 700 eur. 80 eur. 415. 200 eur. Len 250. 235. Maminka platí za bývanie. Lulu, bývam s tatom. Keby ste nevedeli, existuje hypotéka pre vozíčkarov. 100 eur. Vydraček. Zatiaľ nič. Koľko platíš za bývanie? Momentálne platím 0,0. Poriad, piči. No teraz nám zvýšili mŕte nájom. Je o 500 tisíc eur. 300 eur. Dajme tomu, že 500 eur. Bývam v mama hoteli. 130 alebo tak nie. Tým, že sme traja v byte, tak je to rozdelené a platím 250 mesačne. 116 eur. 330 dokopy s priateľkou. 68,50 mesačne. Žijem s mojou mamou, takže mám nájom na polovicu s priateľom, takže moja čiastka je 250 eur. Na intráku okolo tých 90 eur mesačne to vychádza. 210 eur bývam vo svojom byte prakticky. Keďže som živnostník, tak cestujem a bývam tam, kde mi to firma zaplatí. To 60 eur. Nič, aj keď už rok by som mala platiť, že aspoň náklady, ale len tále sa to tak nenápadne odsúva. Toto viem skoro úplne presne, je to okolo 1400 až 1500 eur. Na nájom prispievam polovicu, lebo Denko má hypotéku. Neplatím za bývanie, bývam u rodičov. Občas niečo kúpim, občas niečo kúpi Denko, takže ideme tak pol na pol. No veľa na to, koľko zarobím. 160 eur. Je to prenajatá izba v dome. Ja ešte bývam s maminkou a s tatínkom, takže ja ešte nič. Máma hotel. Okolo domu pomáham, ale finančne neplatím nič. Koľko peňazí minieš na jedno mesačne? Fúha. Veľa. 500 eur to bude určite. Fú, to dosť, to aj viac ako na bývanie. No stovka určite. Keď si zoberiem bolt, všetko ty kokos, tak ja si myslím, že mesačne možno nejakých 300-400 na to padlo. 300 až 400. Veľmi veľa. Mala by som trošku šetriť na tomto, ale fakt, že veľmi veľa. No toto som zhodou okolností minulý mesiac rátala, lebo mi nevyšla zase výplata. Som, že proste skoro každý druhý deň v nejakej reštaurácii. Zistila som, že 350 eur dávam iba na jedlo. Rada varím, pečiem, takže možno pre to asi. Veľmi veľa, veľmi veľa. Ja ani neviem, lebo my s priateľkou sa tak skladáme. Tak to radšej nechcem počítať. Veľa. 300, 400. Neskutočne veľa. 300 eur mesačne. 120 eur. Do tej stovky asi mesačne. Záleží. Do 100 eur možno. 200, 300, 400. Okolo 200 eur. Na jedlo miniem akože najviac zo všetkého. Do tých 200 eur. 500, 600 eur. Môže to byť okolo 300, 400 určite. Ja som dosť mesový a meso je dosť drahé aktuálne, takže... Viac ako za bývanie. 300 eur. 150, 200 eur. 300, 400 eur. Dokopy nech je to nejakých 300, 400 eur. Okolo stovky možno. Väčšinou je to, keď sa jem najesť osnúmenicov, tak euro 200. Na týždeň 60 eur. Myslím si, že neznie toho veľa, ale vôbec nechápem, kam tie peniaze idú. 300 eur. Toto je čierna diera, 4 krovské žalúdky. Ja som sa nadýchla, že... Jedine, keď idem do nejakého mekáču alebo tak po škole. Skoro celú výplatu. Hlavne, keď je street food niekde, tak tam rozhádzam všetko. A za čo najviac neznášaš platiť? Za telefón. Kde chodia také faktúry, že to doma jeden by sa z toho posral. Dane najviac nezačnem platiť účty. Za pomerne dosť peňazí máme pomerne slabé služby tu podľa mňa tie telekomunikačné. Keď boli dvihnuté ceny benzínu, tak to bol práve benzín. Za jedlo. Ja pracujem ako osobný tréner a výživový poradca. Lístky na autobus, električenky. Musíš platiť nejakému fitness centru na to, aby si tam mohol pracovať. To znamená, že ja platím výpalné nejakému fitku, aby som tam mohol byť. To je taká nepríjemná platba. Nezmyselné dane. Nerad platím napríklad za použitie záchodu. Za poštovne. Za to je... 5,99 paradajky za kilo. A celkovo platiť neznášam. Účty, telefón, internet, nájom, vedenie účtu, parkovné. Zákonníky a iné knihy, ktoré mám na internete. Keď sa mi minie listok na vlak, že už nie je zadarmo, musím platiť 10 eur, tak akože ja viem, že niekedy to tak nebolo, ale keď môžem mať za 0 eur listoček, tak radšej ho mať za 0 ako za 10. Mohol som to mať zadarmo, keby si ho kúpim o hodinu skorej. Asi sa tie predplatné veci. Jedlo. Za pivo malo by byť zadarmo. Za benzín. Za nejakú blbosť úplnú, čo proste by som za to radšej mohla kúpiť cigošky alebo gin tonic. Faktúry od Orange, lebo ja mám 14 eur, mám platia o 15 a vždycky mi tam príde viac, že vy ste ono telefonovali v Česku a ja, že však ale v Česku ja môžem, však je to v Európe, nie? Za naftu. Cen. Za smrti. No presne, to je taký ten zbytočný poplatok, čo sa platiť musí. Jediné, čo mi vadí, že keď je príliš drahá reštika. Za jedlo. Za cestovanie. Nám tak vraveli v škole, že keď niekto zle robí produkcii, tak ich podplatiť. Ale na to asi není budget, či? Na môj paušal. Kozmetika, oblečenie, nemám to rada. Za jedlo. Bložky by som určite vynechala z toho. Za poštovné. Neznášam. Asi benzín. Najviac teraz momentálne ma asi bolí, keď mám platiť za Spotify. Takže si hľadám rodinu, ktorá ma tak prichýli do Spotify family. Na alkohol, no. Že nemusel by byť. Ale zasa...
za mal. Aj nám jeden tip, ako šetríš ty. To sa asi niekoho iného spýtajte. Kúpil som si elektromobil, aby som mesačne ušetril peniaze. Reálne mi to fakt ušetrilo okolo 500 až 550 eur na pohonných motách, lebo jazdím veľa. No tak som začal šetriť, takže som začal kupovať nové tenisky. Nepite alkohol. Vždy, keď mi príde výplata, mesačne si odložím nejakú určitú čiastku. Závisí podľa toho, aká je výplata, ale vždy sa snažím čo najviac. Ja ma to nešetrím teraz. Podľa mňa tieto hlúposti, káva, cigarety a toto, akože to je úplný šrot, čiže nekupuj si to, vieš, máš vybavené. Nemám na to podľa mňa žiadny takýto nejaký typ, ale mohla by som sa to naučiť. Odkladám na sporiaci účet. Z každej platby mi idú 3% proste bokom. A ono je to úplne super, akože minul som tam mal, že 100 eur. Už som si ich vybrala, ale boli tam, akože. A ešte máme posielame, ona mi to posiela, keď nemám. Čau, mami. Ja si odkladám peniaze do banky. Mám rôznu investičnú aplikáciu, takže snažím sa to tak nejak rozložiť. Nešetrím, ale čo mi pomáha, keď chcem ušetriť, to dá mojej mame. Idem do klubu, alebo takto nekážem, že piť, ja si beriem, že maximálne 10 eur hotovosti. Jo, je to takýto bankár, mama, to neporadí. Najlepšie je sporiť si všade nejakú sumu, aby si mal diverzifikované riziko a porúčam na viac smerov si šporiť a šetriť. Nemíňam na zbytočnosti. Ja neviem šetriť. Na to šetrenie som ešte nedošiel. Nechodím autom, nemíňam na benzín. Nechodím zbytočne do predražených potravín a keď sa dá, tak si varím jedlo. Niečo dať na také tie podstatné veci a s niečím sa aj akože zabaviť. Vymením si to na cudziu menu, sadzam na svoju lenivosť, že proste nie som ochotný do banky si to vymeniť naspäť. Ja mám také pravidlo, že 50, 20, 30, 50% celé výplaty si dám, že na dôležité veci, 20% ošetrím a 30% je, že môžem minúť. Ja si to uložím, počkám. Týždeň. Keď stále pretrváva to, že to chcem, tak si to kúpim. Ja nešetrím peniaze. Tento mesiac som si založila investičný účet, kam si odkladám peniaze. Keďže ja som není moc tých šetrivých, tak asi sa zamyslieť nad tým, čo je potrebnejšie a vždy to využiť v ten prospech. Napríklad, že oblečenie alebo niečo a snažím sa sledovať nejakú dlhšiu dobu tú cenu, či sa nejako pohybuje. Snažím sa kupovať používané veci z bazarov. Keď aj mám peniaze, tak to miniem buď na tenisky alebo na koncerty.